No v zásade akékoľvek, keď potrebujete mať pokoj a kompletný servis, tak v Chateau Roubagne je možné spraviť naozaj maličké súkromné eventy, či už potrebujete niečo v rámci svojej firmy alebo v rámci svojej rodiny. Máme priestory vhodné pre rokovania, pre konferencie, pre rodinné oslavy rôzneho typu, či už sú to, ja neviem, napríklad krstiny, alebo narodeniny, alebo svadby, alebo akékoľvek jubileá, ktoré sa v rodinách oslavujú. Samozrejme, vieme sa prispôsobiť aj požiadavkám na usporiadanie rôznych workshopov alebo školení, či už pre firmy, alebo nejakých motivačných retreatov, eventov a viem si predstaviť aj nejaké jogové pobyty.